Dobre, počúvajte, ja vám najprv musím vysvetliť, čo sa ide diať, lebo my sme to s Clarissou totálne chaoticky natočili, aby by ste nepochopili, čo vlastne o čo tu ide, takže vám to idem teraz rýchlo vysvetliť. Mám kamarátku, ktorá mi navrhla, že mám vybrať destináciu, kde budeme mať jej rozlúčku so slobodou. Kto toto kedy dostane za možnosť? A ja som to presne chcela využiť ku vám na YouTube, že tu urobíme trošku viacej fan a vyberiem naslepo, kde my pôjdeme na dovolenku. S tým, že samozrejme je všetko na kamoške, aký hotel vyberie, aký resort vyberie, bla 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 tieto veci, ale ja vyberám krajinu. Takže my s Klárkou teraz naslepo vyberieme krajinu, oznámime to kamoške a ideme nakupovať a chystať sa na celú túto dovolenku, z ktorej potom bude samostatný vlog, takže poďte na to. Hola, ja som Girasole, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes je tu so mnou aj ja si dám takto mikinu, chápete, zaviesím, aby som nič nevidela, otočím sa a kde prstom ťuknem, tam proste pôjdeme na dovolenku. Tam je napíšem, že počujeme ma tam, bukuj dovolenku, ideme na dovolenku a potom ideme spolu s Klárkou nakupovať oblečenie na tú dovolenku, lebo nemám plavky, nemám oblečenie, jednoducho treba mi outfity. Mega sa teším, čo ti vyjde, akože to som zvedavá. Čo by si chcela vybrať? Hej, teraz sa pozrieš, aj keď nebudeš mať žiadnu zrakovú pamäť. Proste chcem vodu, chcem more, chcem vodu, chcem teplo. To si myslím, že by bola aj podmienka tej, ktorej idem na rozlúčku s Slobodou, ale urobila tú chybu, že povedala, že vyber Zlatko z Európy, čo chceš. Takže ideme vyberať z Európy, čo chcem. No tak poď. Dobre, tak ja si dávam rovno akože toto na toto, aby som nič nevidel. Kokos, to je tak nepohodlné a je mi v tom sakra teplo. Áno, teraz si na stene. Vybrala si na čo? Áno, takže Čo je to toto? vychádza na Kretu. Je to Grécko. To je Kreta? Tuším, že áno. To je Kreta? Guys, je to Kreta? Dobre, takže ideme na Kretu. Kamošky chce byť na videu, ale je mega nadšená. A normálne ma vypočuli, že všetci hore. Dobre, tak sme prišli do Westfieldu, ideme nakupovať. Môj cieľ je house, crop a niečo, čo bude mať lacné plavky, lebo plavky na Shein akože za 6-7 eur, čo ani... Strašne sa zdražili všetko na Šíne. Ale ja neviem, či to není tým, že je leto. Že sme nevystihli pred letom. A proste ja si radšej objednám alebo kúpim plavky, ktoré sú o trošku drahšie, ale vidím, čo mi prišlo. Si ich viem vyskúšať ako niečo za 6-7 eur a absolútne netuším. Inak sme totálne zladené my dve. Áno, my sme dneska úplne, že fialové. Ja mám kabelku filmu. Fialové kabelky. Dobre, ideme najprv tam, asi vám nahráme až tam, lebo tu všetci na nás zatiaľ pozerajú. Ale podľa mňa v Prahe sú na to zvyknutí, ja inak prvýkrát vlogujem v Prahe. Fakt? Wow. Ideme oslavovať. Áno, takže ideme na to. OK, Terka už hľadá, rozhoduje sa medzi takýmto štýlom. Bože, mne sa to tu všetko zachycuje. Tieto tu sa mi dosť akože páčia. To sú také dosť môj štýl. A mám pocit, že proste tie spody by mi ani možno nevadili. Neviem, nemala som strašne dlho tie také s veľkým zadkom. Ja si myslím, že to musíme ísť vyskúšať proste, jak to bude vyzerať a či sa v tom budem dobre cítiť. Súhlasím. Ten sa mi strašne páči vzor. Len musíme ísť veľkosti, lebo toto je... Čo je toto pre Boha za veľkosť? XL-ko, no ja potrebujem SK. A sú tu posledné 3, tak idem hľadať. Vážne? Ale tak možno tu niekde nájdeme. Možno spýtame sa nejaké pani, zbijeme ju, povieme jej, že dajte nám to. Našli sme SK, ideme skúšať. Oh my god. Tak sme nepotrebovali nikoho zbiť a máme to. Mne sa páči, že tvoja prvotná reakcia, keď sa ti niečo nepáči, je, že ideme zbiť gang. OK, našli sme Hannah Montana tričko a viete čo je najlepšie, že je to fakt, že oversize trik, že nemusíte brať veľké tričko na to, aby to bolo oversize. A toto samo o sebe je proste S-ko. Takže si to určite idem akože skúsiť. Milujem. Jaká pekná nahodička, že dneska by sme boli s tým úplne, že matching. A Možno je to super. preto, že som sa po ňom pozrela a chcem ho reálne kúpiť, lebo Klára ho má a chcem byť z ňou matching. Inak tieto kraťasy, akože bude ti brutálne vidieť zadok, Ja ale... neviem, ale ako ja by som to v živote si neviem predstaviť. Ja si neviem predstaviť ani hociho nikoho iného, okrem Jamesa Charlesa na Coachelle. Ale to je pravda, to je pravda. To by mal akože asčík zvon celé, len aby proste mal na sebe takéto kraťasy. Toto nie je ani že na malé dievča so žiadnym zadkom, toto je proste, že máte holý zadok, to sú tangače v kraťacoch. Sú plavky. Les Drama Morodeon, tak to vôbec. Počkaj, ukáž, lebo tie farby by sa ti podľa mňa hodili, takáto drama Akože červená. hodili, ale nepáčia sa mi strašne tie Design. dlhé ramienka a dizajn je taký, že fakt vôbec, si prídem, no. že je to trapné. Áno. Je to cringe trošku. Sorry každému, kto toto tričko má. Dobre, plavky sa mi veľmi nepáči strih na zadku, ako som vravela. A ešte je taká vec, že vedela by som prekusnúť ten tvár, keby sa mi aspoň proste cena páči viac. Lebo oni stoja, že spod 12,99 a vrch 12,99. Takže nejakých 25 eur za plavky, ktoré ani nie som veľmi spokojná, tak to asi dám proste radšej tých 7 eur 3x-4x za plavky zo Shein, ktoré viem, že mi prídu s dobrým zadkom. Ešte to neuzatváram, lebo ešte sú tu iné obchody, ktoré viem, že majú plavky. Či New Yorker má plavky pekné, či House, takže pôjdeme pozrieť tam. Každopádne
Každopádne, toto tričko Hannah Montana sa mi strašne páči. Akurát rozmýšľam, že či nechcem proste, že veľké a nosila by som ho ako jak šaty, ale to sa musím to pradiť s obecenstvom. Či si ho mám akože zobrať v takomto štýle, alebo si ho mám zobrať, že mega veľké a budem ho nosiť tak akože šato kraťasy. Akože mne sa aj toto páči, ak by to bolo ku kraťasom, ale kľudne, ak chceš oversize, no tak kľudne aj ako šaty. Ja si myslím, že oboje varianty sú úplne super. Lebo mne sa aj toto páči a páči sa mi, ak už má teraz rukavy a neviem, že či keďže je už oversize strih, keď si ho dám, že či nebudú škaredé rukavy. To bude už fakt, že Asi hej. Nič, dobre, beriem Hannah Montana, budeme matching s Klárkou. Matching. Dobre, ideme do New Yorkeru, majú tam kokos. Majú tam väčší výber plaviek, tak dúfam, že proste tam budú mať aj s takým zadkom, Čo chceš? čo chcem a uvidíme, či tam nejdem na nejaké cover-upy a ideme do rezortu. Ja som v živote nebola v rezorte, ani all inclusive, ani tieto veci, my sme vždy cestovali proste tak domácky, že sme akoby tam boli strašne dlho a bývali sme ako keby v takých tých domčekoch a varili sme si a takto. No, takže mi netreba asi určite aj nejaké cover-upy a podobné veci na to, aby som vyzerala normálne a vyzerala, že tam patrím. Exactly. Na budúce vezmem takto terku ja a jej priateľa, aj môjho priateľa. Vieš si to predstaviť, to by bolo Myslíš, brutál. kde do Dubaja? Do Dubaja, do Japonska, potom Ježiš, nie na do Isfiu. Tajska. My To musíme bude do Tajska. banger, že Vieš máš. čo, ja rada buď nakupujem proste fakt, že Y2K veci, ale originál Y2K, jak na Vintage a takto. Jo. Alebo mám rada Basics a New Yorker má lacné Basics. Áno. Takže toto je totálne anti to ešte. Ale áno, ale majú tie zadky. Pozri zadok toho, prosím ťa. No vidíš, no tak Chyť to. aspoň, že tak. Chytíš to? Áno. Vzadu je zadok. Vzadu je zadok. Vzadu je zadok. Čo ti šíbe? Bože, drž kameru. Áno. Ideme na to, Borele. To som sa teraz tak strašne natkla. Konečne normálne zadky. Konečne to pochopili značky. Toto je pekné, Inak táto farba by sa ti podľa mňa veľmi hodila, takéto burgundy. fakt. Áno. Ale nemá top. Ja chcem všetko matching. Fakt, že áno. Ale tu vidím, toto sa mi strašne páči, len dúfam, že tu budú mať k tomu topy nejaké. Vidíš toto? Nie, nepáči sa mi, to má to zlaté akcenty. My naražame na samé problémy so mnou na nakupovaním. Ja neznášam nakupovať. Počúvajte, ja milujem nakupovať, keď niekto iný nakupuje a chodiť s ním a podobne, ale ja neznášam sebe vyberať veci. Ja mám pocit, že si nikdy neviem nič nájsť. To, čo mám v hlave, neviem dať. Neboj, som to ako tvoj asistent. Hej, ty asi moc na leopardi vzor nefičíš, že? Nie, že nefičím. Akože môžem fičať. Ja mám zase radšej zebry. A mne vadí zlata. Zlatá, Ja som no. proste totálne strieborná girly a zlatu akože asi fakt by som nezvládla na plavkách mať celý týždeň, takže už dobre, už padá to klesnutie. Načenie, už to klesá to načenie celé. No pozri, toto je úplne jak pre teba, že zlaté plavky, že? Alebo toto, hej, Terka, toto čo? Toto počujete, ale vy sa smejete. Moja mamička, pozdravujem ťa. Tento vzor je podľa mňa jej obľúbený plavik. Mám pocit, že si kupuje všetky takéto, keď sme tak na dovolenke. Crop bol za mňa much better. Tu v New Yorkeri by som povedal, že je všetko tak ako keby strašne divne mileniálne, úplne také divné. Je keby proste mileniál dizajnoval Gen Z veci. Proste, Presne. že si myslel, že toto sa im bude páčiť. Lebo z toho sa mi fakt nič nepáči a ja si viem predstaviť dievčatá, ktorým sa toto páči a viem si predstaviť, že sa im to strašne hodí. Ale jednoducho ja nie som tá dievča. Ale A inak pozri, prečo má to má zlaté. všetko zlaté? Všetko má zlaté. Ja neviem, čo New Yorker má so zlatou, ale všetko tu má zlaté akcenty a ja som proste striborná. I'm sorry. Nič, ideme ďalej vyberať. Počúvajte, ono toto tu chcelo byť stiahnuté, ono to veľmi chcelo ísť do zadku, ale zase to robil taký pridrbaný mileniál, ktorý si myslel, že toto je to, čo si predstavujeme, že chceme dať do zadku, že na hužvanú šnúrku, nie že ušie strihy. Ja som išla nakupovať hladná s tým, že máme to raz, dva nakúpené, však všetko zoženiem jednoducho, ľudia už nie sú dementní a tvoria normálne veci. Nie, očividne nie. No, očividne proste stále sme vere, že sú len jeden druh strihu plaviek. Keď sme boli v tom krope, tak tam tie rúžové plavky ešte furt za mňa vyhrávajú, že je to ešte pre teba nejaká varianta. Ale nebol spod. No práve, to máš tve, že jedine vrch. Tak ideme ďalej, že? Ideme ďalej. Lebo my nemôžeme, počúvajte, my nemôžeme proste ani len kúpiť cover-upy a nejaké akože šaty alebo nohavice alebo takto, lebo neviem farbu ani vzor plaviek a nemôžem byť zase celá kikiriki. Takže my musíme mať prvé plavky, aby sme sa vôbec mohli tu vrátiť. Hello guys, hello guys. Hello, dobre, prišli sme do houseu, mne sa tu už páči veľa vecí, na ktoré som teraz tak pokúkala, ale ideme pozerať po veciach, ktoré máme najprv vyhliadnuté a proste potom to tu všetko poobzeráme. Vidíš napríklad, toto sa mi strašne páči, tie dvojité tielka. Áno. Vieš, to je úplne proste, ale aj ten štýl, keď sa tak pozrieš okolo, tak proste to je to, kde ja väčšinu času nakupujem. Ďakujem za tip, budem tu asi tiež chodiť. Mne sa páči, že tu Tak majú tie pozri, aké kufy. rifle. Jaké zvonce, ale také tie dobré zvonce To proste. sú tie dobré zvonce. Wow, čo ti dáva? Aká je toto veľkosť? OMG, pozná ten zadok.
Terka, my nakúpime dneska všetko, len neplavky. Nie, proste bohužiaľ musíme plavky kúpiť, inak toto tu tričko sa mi strašne páči. To je presne, to si ty. Si celá ty. To som celá, ja si ho asi poviem skúsiť. Inak tieto tu rifle mám, tie úplne tu na konci. Dobre, poďme pozrieť plavky, ak nenájdeme plavky, príjeme pozerať iné veci. Takže zadky sú zase gigantické a ani veľkosti majú z tých, čo sa mne páčia, takže ideme si asi len pozrieť iné veci, ako všeobecne. A ja mám taký pocit, že plavky zostanú na Shein, ja vám toto všetko ešte ukážem, lebo neviem ich nájsť, neviem nájsť plavky, ktoré sa mne páčia. Napíšte do komentárov F. Pozeraj, toto tu, počúvaj ma. No to je keby dvojité tielko, ale že ono, tá druhá vycpávka má vycpávky. Že nepotrebuješ nosiť pod Hej, prsenky. to je super. To je dosť dobré. To rozmýšľam, že si by som si actually išla, že skúsiť. Ale no to je aj pekné, nie? To je Áno. zase, ja mám presne rada na House tie veci, že to sú akéby basics, ale sú zaujímavé. Jak tie čierne nohavice, ktoré mám, že oni sú basic, ale tu sú na bokoch celé poviazané. To je presne to, čo je na tom akože také zaujímavé. Pôjdem to skúšať? Mega, určite. Mega. Veľkosť? S. Dobre, ideme pozrieť ešte veci, možno aj Klárka si niečo pozrie? Yeah. Dobre, ideme si všetko skúšať, som strašne zvedavá, ako to dopadne. Vám budem každý outfit ukazovať, keď mi nebude vidno prdel. No, toto sa mi aj akože celkom páči, To je mega ale cute. teraz neviem, že či nie je to čierne. Mm. Vieš, že proste akože keď si to tak na sebe pozriem, A mne príde aj táto farebná kombinácia dobrá, lebo zase je dobré, že nie si úplne že čierna, vieš, že máš čierne vlasy a toto vyzerá podľa mňa mega dobre na leto. hej, Mhm. koľko bodov by si tomu dala? 10 z 10 kľudne. Fakt, že 10. Áno. A ako ti to robí prsia, fakt ako veľmi Hej, krásne presne odrazu vytvarované. mám, lebo kokos, je tu vycpávka. Ale nie, teraz ale YouTube že- len taký, že strike. Ale nie, že ti to veľmi dobre vytvarovalo postavu. Fakt ako nádhera za mňa. Strašne sa mi to páči. A je to tak dobre voľné. Je to dobrý styk. Mne trošku vadí možno, že to siva je to taká dohnedá siva. Vieš, ja mám rada tú sivu. Ale hodí sa ti. Hej. Áno. Dobre, asi to viem prekusnúť. Dobre, ideme skúšať ďalší kúsok. Ideme ďalej. Skúsim počkať najprv Approved. tričko. Approved. I'm so in love. I'm so in love. OMG. Počúvaj, povedz mi, že toto proste počúvajte je house. Keď chcete obliekať sa ako ja a mať štýl ako ja nakúpem väčšinou v house. Pozri sa na to. To je proste obyčajné tričko, totálny basic, ale vyzerá to geniálne. A povedz, že nie. Súhlasím. Proste je to úplne super. A zobrala som si M-ko, lebo v house som si všimla, že tie také obťahnuté veci, keď chcete, aby boli také, vidíte, že nie je to úplne, že čo niektorým ľuďom sa páči. Napríklad toto tu dobre bolo S-ko a bolo také voľnejšie. Ale pri týchto tričkách mám radšej M-ka. Aj keď nosím S-ko na všetkom ostatnom. Inak, zobrala som si ešte takú sukňu. Neviem, či sa mi bude... Neviem, či sa mi bude k tomu hodiť tými pasikmi, ale I need to try it together, takže... Bude to také goofy, ale poďme to k sebe bude ladiť. Bože, počujem, a ty keď si myslíš, že si seba vedomá v každej riti, tak ty to vieš proste polautnúť. To je moto dnešného videa. I'm fucking speechless. A není mi vidno zadok, nie? Či je? Dobre, potrebujeme proste zajsť po M-ko. Je to kus prísvitné, ale keďže sú to akože, vidíte, že ono toto trošku... Ale to je brutálne. vidieť. Lenže, Aha. ono mi to je jedno. Jo. Mne je úplne jedno, či mi uvidíte niečo, že tam presvíta, keď je tam nemám nič. Takže... Skin Legends. OK, balím sa na dovolenku a som si spomenula, že vy ste vlastne nevideli plavky, ktoré som si zo Shein objednala. Možno na TikToku ste videli, ale tu nie vo vlogu. Takže objednala som si takéto pasikavé, tu ešte aj majú hviezdičku, striebornú. To bola, viete, že veľká podmienka. A potom takýto spod plaviek. Není to úplne do zadku, ale není to úplne proste ten veľký vykrojený trojuholník. No a potom som si objednala ešte takéto a k tým mi neprišiel spod, ale to bola moja chyba, lebo som zle prečítala description, takže som si to objednala spod, ale ten ma už bude čakať na Slovensku. Oni ma stáli, tuším, nejakých do 9 eur, čo videli ste, proste boli úplne iné ceny, keď sme boli v New Yorkeri alebo hoci kde inde. Takže za prakticky cenu jedných plaviek mám dvoje plavky. Dobre, nejak takto zatiaľ vyzerá môj kufor. Mám tu všetko oblečenie, topánky, dokonca aj vlasy. Lebo vy to tu uvidíte, ale idem si dať naspäť fialové pramienky nejaké. Tu mám lieky a tu mi ešte zostáva prázdne miesto na kozmetiku. S tým, že čo bude sranda bude, je dostať kufor naspäť, lebo letíme a nemám kúpenú príručnú batožinu. Takže buď si to ešte nejako dokúpim, alebo ho proste niekto počas výletu ku nám dovezie. V časti som dala nejakú tú kozmetiku, kufor môžem pomaly zatvárať. Moje vlasy teraz nevšimajte, všich nemám rozčesané. No, kefus nemôžem zabudnúť, dobre, že som to povedala. Neberiem si šampóny, neberiem si nič.
na vlasy, pretože už ma čaká balík od Hairburstu na Slovensku, takže rovno si sama zoberiem veci, takže o to mám teraz ľahší kufor, aspoň. Hey, what's up? Dobré ráno, balenie na dovolenku a chystanie pokračuje. Ja už mám síce nafarbené vlasy na čierno a som vás na to nezobrala. To isté ako manikúra, pedikúra, ale má tu veľmi dobré dôvody. Vlasy mi farbila moja mamča a tá nechce byť na kamere, takže veľmi sa mi nedalo natáčať, ale dávam vám tu záber z toho, ako som urobila TikTok ohľadom farbenia vlasov. A včera, ako som bola na nechtoch, dala som si takúto striptersku ružovú, mi natáčali nohy. Proste tam bol celý štáb, ktorý mi natáčal nohy na Reelsko, takže tam som tiež ja nemohla natáčať s kamerou, ledva som tam mohla mať mobil počas toho. Takže to vám tu tiež hádžem zábery z toho, ako som bola na nechtoch. Každopádne, dneska chcem ísť na vlasy, tie fialové, a mám ich tu a idem ich teraz zafarbiť na viac fialovú, lebo oni keď sa už pripoja, tak sa ťažšie farbia a môžem to využiť ešte teraz, keď sú odpojené. Mám tu túto farbu, ona sa volá, že Ultra Violet, ale ona je proste jemne do modrá. Takže ja to vždy trošku miešam s touto, ktorá je akoby... mám tu rukavice, bomba. Ktorá je ako keby jemne do rúžová, lenže my sme ju celú uzmiešali. A ja neviem, že či ona nezoxidovala. Že už akože nebude funkčná. Ale ja ju aj tak miešam, takže keď nebude, druhá bude určite, lebo tamtá je taká, tamtá má tak vyzerať, že už je v nádobke zmiešaná. Chcem proste, že by to vyzeralo menej, takže budeme robiť aj menej pramienkov. Vidíte, toto je také jemne do modrá, aj keď neviem, či u vás to tak vyzerá veľmi. Ako mega u mňa. OK, mám zafarbené vlasy, sú poukladané na pici, obale od pice. Nie sú tam všetky. Niektoré proste zostali tu, dávam si iba 13 pramienkov teraz nadpojiť. Takže uvidíme, ako to bude, veľa vlasov z toho ide, keďže som to dávala ja dole. Uvidíme, koľko reálne vlasov na tom zostane a či to bude úplne použiteľné, ako si myslím a dúfam. Umyjem to o chvíľu, ale idem si ja dať dokopy vlasy a dokopy mi hlavnice, lebo to je hrozné a zajtra fakt tak nemôžem ísť. Dobre, vlasy mi boli presunuté, lomeno možno zrušené, takže vlásky som síce si umyla a sú tam nachystané, ale uvidím, či vôbec dneska na nejaké vlásky pôjdem. Dúfam, že áno, modlím sa, povedala, že mi dá vedieť, že či po svojej smene celej bude môcť ma zobrať, takže dúfam. Urobila som si myhalničky. To akože dneska išlo o nervy, ale myslím si, že vyšli úplne že peckovo. Každopádne, tu sa s vami lúčim ohľadom tohto videa. Ako vám vidieť ďalšie video, to ja budem na dovolenke. Ale potom ďalšie video bude už video z dovolenky, na ktorú som sa teraz celý čas chystala, takže určite sledujte tento kanál, aby vám neušlo celé to ďalšie video. Budem veľmi vďačná za lajčik, za komentár. A teraz má YouTube novú funkciu, sa to volá, že vychváliť alebo hype, kde môžete 3-krát do týždňa vychváliť nejaké video. Budem vám veľmi vďačná, keď to urobíte na mojom. Vás to nič nestojí, mňa to veľmi posúva ako kreatora a môžem vám tvoriť takéto videá. A my sa vidíme pri ďalšom videu.